Jedným z najvýznamnejších dní Slovenskej republiky, ktorý si už viac ako 70 ročí každoročne pripomíname, je výročie Slovenského národného povstania. Pri tejto príležitosti mesto Holíč už tradične pripravilo pietný spomienkový akt. Uskutočnil sa v piatok 28. augusta pri pomníku padlých na námestí Mieru. Po hymne Slovenskej republiky a veršoch básní vystúpil s príhovorom primátor Zdenko Čambal. Iba pred pár mesiacami sme si pripomenuli 70. výročie ukončenia najstrašnejšej vojny v dejinách ľudstva. Dobre si všetci pamätáme, ako tieto vzácne chvíle, kedy sa svet zbavil jarma fašizmu a nacizmu, boli spolitizované. Bohužiaľ, aj jeden z najvýznamnejších vojnových medzníkov v histórii novodobého slovenského národa je za ostatné roky silno spolitizovaný, ale hlavne zneúcťovaný. Minulý rok, takto pár týždňov po tomto pietnom akte, som obdržal list od jedného občana, ktorý sa podpísal pod ten lista vážim si. Že ako som si mohol dovoliť povedať, že tie 40. roky, keď bol prvý slovenský štát, že toto obdobie bolo hnedou až čiernou škvrnou v histórii slovenského národa. Tá škvrna to bola, to teraz hovorím znovu nahlas. Lebo aj keď sa bavíme o histórii krátkodobej prvého slovenského štátu, táto bola poznamenaná zverstvom a vraždením. Židovský holokaust, rómsky holokaust, a vraždenie ľudí, ktorí boli ľavicovo orientovaní. Myslím si, že tá prosperita tých pár rokov nestála za to. A tak, jak všetci tu, čo tu stojíme, nielen tu, ale povedzme na námestí SNP v Bratislave včera, sme hrdí na tých, ktorí na konci vojny zdvihli zbraň a povstali proti nacistickému a fašistickému jarmu a tým zachránili nás, Slovákov, slovenský národ, že sme sa pridali na stranu víťazných mocností a že sme sa pridali na stranu tých, ktorí si vážili mier, slobodu a demokraciu. Toto je môj verejný odkaz tým ľuďom, ktorí by chceli v budúcnosti spochybňovať význam slovenského národného povstania. Možno, že som to hovoril. Moja mamka pochádza z 10 detí. Jej najstaršia sestra Marta sa narodila 1925. Má pomník na partizánskom cintoríne v Priekope pri Martine. Dátum úmrtia 1944. Myslím si, že to hovorí na to. Preto my máme vsiu povinnosť vzdať čest, úctu tým, ktorí neváhali zobrať tú zbraň, postaviť sa za nás všetkých a neváhali položiť to najcennejšie, čo majú, vlastný život, aby bol nastolený v Európe opäť mier a sloboda. Dámy páni, som presvedčený, že nielen 29. augusta, ale aj toho 11. apríla, kedy bol oslobodené mesto Holíč, sa tu budeme vždy stretávať, vždy si povieme o hrôzách tej najstrašnejšej vojny a vždy si pripomenieme hrdinstvo a vlastenectvo tých, ktorí položili vlastné životy. Na pietnej spomienke sa spolu s predstaviteľmi mesta zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a hnutí pôsobiacich v Holíči, predstavitelia holíckych škôl, zamestnanci mestského úradu a ďalší občania. Položením vencov pri pomníku padlých vojakov sa poklonili ich pamiatke a vzdali hold všetkým, ktorí za našu slobodnú budúcnosť položili svoje životy.